trvanlivé potraviny, knihy, šaty, hračky, školské potreby, aj kozmetika. To všetko môžete odovzdávať do dobrých skriniek a tieto veci potom poslúžia tým, ktorí to naozaj potrebujú. Dobré skrinky fungujú v Žiari nad Hronom od konca júla. Iniciátorom myšlienky je občianske združenie Helpy. Hoci kto, kto niečo má, chce si nejako tým pomôcť a môže tam priniesť vhodný teda tovar, aby som to tak nazval. A ktokoľvek, kto by niečo stade chcel, tak si môže otvoriť, pozrieť a zobrať. Dobré skrinky sú umiestnené na miestach, kde je najväčšia frekvencia ľudí. Pri nemocnici, autobusovej stanici, predmestským kultúrnym centrom, v blízkosti oddychovej zóny a na Šoltésovej ulici. My sme poskytli pozemky a v podstate ten súhlas. No a na začiatku tohto leta, alebo v priebehu leta ich vlastne inštalovali. Zatiaľ môžeme povedať, že sú využívané. Skrinky v podstate zatiaľ stoja, takže nebol tam zaznamenaný ani nejaký vandalizmus, takže veríme, že budú ešte dlho v Žiari nad Hronom slúžiť ľuďom, ktorí sú vlastne odkázaní na spolupatričnosť a na pomoc druhým ľuďom. Viete, čo je dobrá skrinka? Neviem, lebo ju teraz prvýkrát vidím. Odkiaľ ste? Zo Štiavnice. V Štiavnici niečo také evidujete? No jasné, tam máme skrinky na knihy takéto. A je to asi niečo podobné. Není to zlý nápad, ale prídu zase vandali, zase to len zničia a nebude z toho nič. Už ste niekedy prispeli? Nie, ešte nie. Keby ste mali niečo, čo by ste dali? Určite dám. No, mám tam aj kozmetiku, aj také volačo, no, čo ja viem, aj na oblečenie mám tam. Z doterajších skúseností občianskeho združenia Helpy ľudia túto formu pomoci neodmietajú, nakoľko sú dobré skrinky hygienickým princípom výmeny. Krát sa nám stávalo, že videli, že vyhadzovali veci, dávali ich pri koše, do stojesk a podobne a proste stále si toho za nikto nezoberie, kto by to možno aj potreboval, lebo sa cíti jednak trápne a nie je to ako najčistejší, najhygienický si spôsob nejakého dávania veci, že možno to je taký priestor ako normálna ľudská, medziľudská výmena. Občianske združenie Helpy umiestnilo dobré skrinky v Žiari nad Hronom ako v prvom meste na Slovensku. Ambíciou združenia je rozšíriť túto formu pomoci aj do iných miest. Rokujeme s Nitrou, prejavili záujem o 3 až 5, tam by to malo schváliť mestské zastupiteľstvo a uvidia, že koľko by potrebovali, kde by umiestnili. Potom s Kremnicou, s Martinom, Košicami a samozrejme by sme chceli aj Bratislava. Dobré skrinky sú drevené a nikdy nie sú zamknuté. Prístup k ich obsahu má ktokoľvek, či už prijímateľ pomoci, alebo ten, kto chce skrinku doplniť.